Ale to snad nie. To je nejaká zmena. Cítim sa tu jak na dovolenke. Čo to tu hrá? Nie to náhodou Orchestra Sensacional? Prvý karibský víťaz Eurovízie. Eso es muy bien. Buenos días, mi capitán. Áno. Buenos días, señora. Buenos días, mi amigo. Hlavné je, že ste v lepšej a krajšej, hlavne autentickej karibskej riviere. Dnes mám pre vás pripravené El Menú Especial. No tak sem s tým. No. Už som poriadne vyhladnutá. Z čoho? Veď teraz si zjedla 4 nohy klobásy, polku chleba, štvrť fľaše takejto horčice a 10 koláčikov. Ale medzi tým mi vytrávilo. Medzi čím? Ale decka, nehádajte sa. A to je veľmi dobré, že ste hladní, pretože dnes mám pre vás pripravené pravé, pravísimo chorizo, choricito. Čo? Chorizo, to je taká špeciálna španielská klobása. Una delicatessa. Tak ja si dám. Tak aj ja by som si objednať rád. Tak trikrát. Pre mňa a ešte tuto dve porcie pre kolegov. Choricito, choricito, marchando. Šéfko, vy ste tu. A ja som tu tiež s vami. Ja som taký šťastný. Obedík, obedík. No tak samozrejme, že by obedí, keď mi nezostala žiadna klobáska. No. Že? Húrka. No. Húrka, no. Ty pažravec jeden. Pažravec. Šéfko, ale Miki má ešte na slobodárke. Jedna noha tam, druhá späť a máte výslušku zo svadby, chcete? No, tak netreba, pretože ja už som si objednal špeciálnu klobásku. Akú? Priamo zo Španielska, volá sa to churizo. Šéfko, no. Šušlete? Áno. Churizo. Aj ty šušleš, prečo? Churizo. Prečo všetci šušlete? Churizo, už je to tu. Quesito, pimientos, tomatitos y aceitunitas rellenas con anchoitas. Som rád, že ste kompletní. Aj vy si dáte choricito? Ty si daj choricito. Mám tu pre vás ešte jednu karibskú špecialitku. Mama Juana. Ľutujem, ja alkohol nepijem. No, alebo si debil. Ja si ale dám. Čo to je? Tak to je špeciálny karibský rum, zmiešaný s bylinkami, drievka a nejaká tá škorica. Je to receptúra jednej starej pani, ktorá sa volala Mama Juana. Mama Juana. Ale to je dobrota. Áno, je to dobrota. A my nedostaneme pozornosť. A my, amigo mio, ako hovorí jedno belizejské príslovie, nedávaj opici ruku, pokiaľ v druhej nemáš banán. Čo? No, že nedostanete.